Bolesti chrbtice a končatín môžu mať rôzne príčiny. Medzi jednou z príčin môže byť aj zúženie neuroforaminov, ktoré tiež nazývame foraminálna stenóza. V tomto videu sa pozrieme na to, čo to foramína sú, čo je to vlastne neuroforaminálna stenóza, aké sú jej príznaky a aké možnosti liečby ponúka moderná medicína. Neuroforameny sú malé otvory medzi jednotlivými stavcami, cez ktoré prechádzajú miechové korene. Zabezpečujú spojenie miechy s ostatnými časťami tela. Zúženie neuroforamenov nastáva vtedy, keď sa tieto otvory zúžia a následne spôsobujú útlak miechových koreňov a pacientovi rôzne ťažkosti, ako sú bolesti, pocit slabosti alebo pocity trpnutia. Keďže sa nachádzajú v celom rozsahu chrbtice, môžu sa tieto pocity a ťažkosti propagovať tak do horných, ako aj do dolných končatín. Príznaky zúženia neuroforaminov zahŕňajú najmä bolesť, ktorá môže byť lokalizovaná v chrbte, ale môže sa propagovať alebo vyžarovať aj do iných častí tela, do rúk, nôh a podobne. Ďalej je to brnenie alebo pocit mravenčenia, poškodenie môže byť prítomná v horných končatinách aj porucha jemnej motoriky, potom je to svalová slabosť, čo sa prejavuje u pacientov najmä pri poruchách chôdze alebo pri uchopovaní jednotlivých malých predmetov. Ďalším z príznakov môže byť obmedzená pohyblivosť, čo sa môže prejaviť zníženou schopnosťou pohybu alebo pocitom stuhnutosti. Medzi najčastejšie príčiny a rizikové faktory vzniku foraminostenózy patria degeneratívne zmeny, to sú zmeny v dôsledku opotrebovania, napríklad spondyloartritída, spondylóza alebo herniácia disku. Potom sú to kostné výrastky, ktoré nazývame osteofity a tie výrazne zúžujú priestor neuroforaminov a spôsobujú tlak na miechové a nervové štruktúry. Okrem toho sú to úrazy, či už aktuálne alebo aj prekonané v minulosti, pretože môžu spôsobiť posun jednotlivých platničiek alebo ich poškodenie. Ďalšou z príčin môžu byť nádory, hoci táto príčina je relatívne zriedkavá, vyskytnúť sa môže, a taktiež zápalové procesy, napríklad v dôsledku reumatoidnej artritídy alebo iných zápalových procesov. Diagnostika foramenostenózy prebieha v ambulancii najčastejšie ortopéda. Ortopéda bude zaujímať charakter vašej bolesti, či je tá bolesť lokalizovaná iba v chrbte, alebo sa propaguje aj do končatín. Aká je intenzívna, či sa vyskytuje pri určitých činnostiach, cez deň alebo aj v noci. Väčšinou sú potrebné aj iné zobrazovacie metodiky. Využívame rentgen, ktorým posudzujeme kostné štruktúry. V niektorých prípadoch je potrebná aj magnetická rezonancia, pretože tá nám umožňuje vylúčiť príčinu z okolitých mäkkých tkanív. Možnosti liečby závisia od závažnosti symptómov a tiež od vyvolávajúcej príčiny. V akutných štádiách predpisujeme lieky od bolesti, tzv. Analgetika, alebo nesteroidné antiflogistika, ktoré okrem bolesti tlmia aj zápal. Síce utlmia príznaky ochorenia, nevyriešia však príčinu. Nevyhnutnou súčasťou v tomto prípade je fyzioterapia. Pacienti sa učia cviky na stabilizáciu chrbtice a posilnenie hlbokého stabilizačného systému. Ďalej využívame iné formy fyzikálnej liečby, medzi ktoré patrí magnetoterapia, elektroliečba, ich kombináciou napríklad superinduktívny systém. Ďalej to môže byť vysokointenzívny laser alebo iné formy liečby. V tomto prípade buď teplo alebo chlad. Teplo aplikujeme vtedy, ak sa jedná o degeneratívne zmeny, chlad využívame vtedy, ak je prítomný zápal. Prevencia vzniku foraminostenózy alebo stenózy neuroforamenov. Existuje niekoľko krokov, ktoré môžete podniknúť. Udržiavajte si správne držanie tela, a to najmä pri práci, pri sedení, státi a dvíhaní ťažkých bremien. Ďalej je dôležité a potrebné pravidelné cvičenie na posilnenie svalstva chrbta, ale takisto aj brušných svalov, vyhýbať sa preťažovaniu a dvíhaniu ťažkých bremien, a to najmä z predklonu, udržiavať si zdravú hmotnosť, pretože nadmerná hmotnosť spôsobuje zvýšený tlak na jednotlivé kostné štruktúry a platničky v chrbtici, a takisto dodržiavanie ergonomických podmienok, či už nastavenie pracovného stola, výšky stoličky, počítača v práci a podobne. Zúženie neuroforaminov môže byť zdrojom výrazných bolestí aj komplikácií v každodennom živote. Moderná diagnostika a liečba však umožňuje tento problém, ak nie úplne vyriešiť,
aspoň zmierniť, aby ste mohli viesť kvalitný, plnohodnotný život. Dôležitá je ale včasná diagnostika a správna liečba. Ak pociťujete akýkoľvek z príznakov spomenutých v predchádzajúcich častiach videa, neváhajte kontaktovať odborníka, ortopéda na diagnostiku problému, ale zároveň samozrejme aj rehabilitačné pracovisko rehabilitačného lekára.